Ahoj, takže dneska som tu s mojou kamarátkou Vicky, ktorá tu skáče. Čaute. A je moja najlepšia bestie na celom svete, takže ideme si hrať Night in a Hidden Forest. Máme tu nový upgrade. Prepáčte, že mám toľko málo dní, ale ja hrajem na tablete. A to je pre mňa horor hrať na mobile, takže si vyskúšam. Ideme do tohoto krúžku. OK. A skúsime splniť nový quest. Nové questy proste. Jojo. Ja nemám ani 20 dní, že sa nehambím. No, aspoň mám viac 11, 110. No, prepáčte, čo to zvoní? Tak. No, takže tady už tu o chvíľu budem. No ja už som tu. No idi. Je tam... Mám medkit, yes! A jeden bandáž, Yes. yes. Dostal mecky. Tam tretí level medical a ty si myslela. Mne sa to teraz načítalo, takže ideme na vec. Počkaj, mne sa to seká, jak vole. Ty kokos, to je hrozné. Mne tu ešte ukazujú tie bodky, čo proste ja to nehrajem prvýkrát, akože. Dokonca už tu je ten druhý strom. Dobre, to ma sa nezaujíma. Proste ja nenávidím, jak musím byť skrčená. No tu malé, ja nechcem klikať, posadím stromek. Možno na to nemusíš celý čas hrať, nie? No, nemôžem. No, takže ja to tu sekám. Nemusíš. To na oheň rovno. No na mapu. Ja viem. Nemusíš mi hovoriť všetko, než som začiatočník. Ja mám 111 dní na tablete. Takže... Ja 110, možno je viac, ja. Máme teplý bajor, mimochodom. Yes. Ideme zdohnávať jedlo. Ja nemám svoju onu klasu mimozemšťana, to je hrozné. Vidíš, si mal medikál ako ja. Sprint. Mám kúpe svetlo. Ty kokos, ako blbo mi to ide, mne to seká. Našla si ešte ten moriakový dom. Aha, dobre, som našla do Viti. Ja furt nie. Ja už nemám. Čo tu robí? Jak to, že mi ubýva toľko? Je to tak seká, že proste ja sa zdechnem. Nepovážiš. A neoživí mojim sladkým medkidom. Dojď. Dobre, akože na mobile to vyzerá, že to je rýchlejšie. No, to máš aspoň väčší. No hej. Oslav do téma. Dobre, my ideme, ja jem sem. Proste ja nič nevidím. Akože moria, tu zabíjam moriaka. A ty tam tak kde? Zabíjaš vlka, alebo čo robíš? Čo robíš? Čo robí? Nezabíjam vlka. Momentálne. Je fanúšikovia Sofie Polákovej. Prosím ťa, poviete mi, čo robí Sofia Poláková? Ne. Čo tu robí vlk, ktorý ti... A prosím vás, dajte komentár, like alebo odber. Je toto fakt super video. Ja zdechnem! Super, ti ďakujem. Prepáč, že som zdechla, ale ja nie som zvyknutá na mobil. Tak ja poprvýkrát hrajem na mobile. Poprvýkrát. Poprvý. Lebo ste ešte videli aj tie bodky, doslovne. A ja som tu mŕtvá. Čakám. A ja mám spíru. Rýchlejšie. Nemôžem ísť rýchlejšie. Nebude naplnené video. No, to nezaujíma. Proste som s tým súhlasila a tak som tu vyriešila, aby som ťa mohla počuť, kamo, akože aj, akože, nie som tu tebe, tak čo si si myslela? No jo. Akože, ty bývaš kde v Prahe o 2 km ďalej než ja a ja tak kde... Když to nevadí. Ale, chlapcovi, ale, ten vlog, ja ťa zabijem, Sofia Poláková. Haha. Ten metky tu položím a oživím ťa s mojím glupým bandášom. No, Uj. ja mám malý sáček. Ja mám malý sáček. To je čestka. Viem, otváram. Tie stoličky. Ale mi padol bandáž, ďakujem. To ti navrátilo to, čo si stratila.
To je krásny deň. Toto video budeme mať viac ako hodinu, takže sa pripravte na dlhé pozeranie. Skôr menej. Dostala som tú sekeru. Ja už To je mám fakt dávno. blbé. Ja už mám dávno. Mne som tak zvyknutá hrať na tom sprostom mobile. Čo tu robí Luci? OK, decko. Yes, tu je ono. Tohle. To je cintorín. Ďalší vlk. No ne. Teraz ho porazím. Ako pravý boss hacker. Áno, porazila som ho, ešte mám životy, takže jej. Ja zbieram bunny food, našla som ho, jej. Čo prišlo? Ten trader. Ospravedlnite ma. Neklikaj. Dobre, že by sa nažrala na Jej, mám obede. spíru. Gratulujem, ja už som dávno. Na jakom obede, prosím ťa. Na obede v škole. Jo. Keca. Čo si myslela? Nic. Bol do školy, tak čo si myslela? To tam nie. Ja zabíjam vlka. Alfa vlk, Riki, ty kde si? hnusný zasekaný mobil, takže ja pred ním neutečiem. Dvaja? Robíte srandu, ja nenávidím tento mobil. Choďte do prdele. Debilný detsko, a ty tam mobil. taký chodíš, všetka. Ja viem. Nemám debilný mobil, ktorý seká jak hovado. Vidím. Si môžete všimnúť, akože hnusne seká. Do Riki! Môj hlas je tiež divný, to si nevšimáte. Mám chybku. Ty, chrípku, vážne, Sofia. Čo? Som. Ja som pri ďalšom cintoríne, asi som prešla okolo tej mapy, ja neviem. Ja tu zachraňujem decko, a ty tam bude sieť. A mne sa to seká! Ja neviem, kde je ďalší vlk posratý. Jej, to je fén, to je fén. A ja mám dobrý sek. Ja už mám dávno. No. To sa jak rýchlo zbiera, ja na to nie som zvyknutá, že sa to tak Kámo, seká. ty tam to čo robíš, ja už som zachránila decko. Ty už nemáš taký zasekaný mobil. Čo si myslíš, že to si robí srandu? Kámo. Koniec to neseká. Teraz hovor. Ale sorry, akože ja nevidím tvoj mobil, ale môj mobil sa seká ešte horšie, keď s tebou volám. Takže sorry, ale je to pravda. Čo tu? Dorky Som robí pri- kultista. Som pri tom Rain Story, čiže ak si to volá, neviem. Ja som pri tej chatke, kde som moriakov. Ja tých moriakov nemôžem zabiť. No, zabijem ich. Mám spíru, takže ich zabijem. Ja mám nemocnicu. Ja mám bandáž. Mi volá do Riki. Aha. Čo si tam dala, ty mogol? Do Riki. Krocan. Riki, nech to nechoví. Ticho, ma naháňa autovlk. Tu za sekom a zabije. Když ma musíš oživiť. Dobre, Kde je ten krocan? netuším. Opa! Dajte, mne sa to seká jak hovado. Mňa tu zabije autovlk. Doslovne. Zabije krocan. Mňa tu zabije! Autovlk ti poviem doslovne. A skúsime zrobiť tú divnú vec. Čo to mi ten autovlk Riki? Zabil autovlčky. Mŕtvý, chvála Bohu. Bože. Ja mám malý saček stále. Nie. Kámo. Bože, zoberiem decko, ktoré som To musíme tak... Viem toto tie stoličky, ktoré sú. Tí, kto to proste hraje na mobile, Kámo, ja sa im ja mám klaniam. 3 bandáše. Ja sa proste tým typkom, čo proste hrajú na mobile, ja sa im klaniam. Proste ja neviem, jak to dokážete. Proste mne sa z toho o chvíľu ohnú zada na polovicu. Kámo, ja to hrajem furt na tomto a všetko v pohode. A budeš musieť oživiť, lebo to je náhlad. Mám jedlo, takže... Že kľúky, kde som. Mám berisky, jej. To je tak šťastné. Jelen, to vidí, ma zabije, Sofia Poláková. Ja si tu proste dávam proste takto, No ja tu umrem náhlad a stoličky. ešte ma zabije ten jeleň, alebo jak sa volá, hej, jeleň. Neviem, jak sa volá. Však bieleň sa volá. No, Ja mám náhlad, prečo práve mne? Krokrot. Prečo ma to unáňa, jeleňa? Dobre, som mŕtva. No, ja vykraftím mapu, aby som proste sa skús orientovala.
musí něco vykazit. Mapu. Však Někdo mapu. crafting. A nedá mi nič, rozumieš? Tak som blízko pri tebe. Bože. Tu tak blízko si bola. Áno, tak blízko som chcela zožrať mrkvu. Ja už im znovu bandážou. Kľudne. Jedno diecko. Kľudne za mňa. Decko. Poď sem. Stíham ešte. Nestíhaš. Dobre. Tak ja mám toto Akože je tu. vidno, že som bola na konci mapy, nie? Hej, vidno. No, bola som. Je tu stále nejaký takto nový oné. Čo proste dostávate na krocaní. Vykraftila si krokko, prosím ťa. Nie. Na krok to sme nemali aj na dobrý. Už ja mám tu veľa vecí na krokko, to bola nejaká blbosť, kamo. Neboj. Mám 3 kanistery, chvála Bohu. Prečo nám tu vyrastol krik s beriskami? Lebo som to zasadila. Jej, mám, aspoň nebudeme musieť umierať na hlad. Sme taký úplne vzadu. No, takže tu som bola, prepáčte, že som si raz vypila hlas. Lebo one... Moja mamka prišla a prišla som na blbosti. Ticho. No prepáčte, pani Sofinka. Sorry, to je... Postavu celý teba. Tak, Viktória. No, čo je? Rejster. Zasmejú sa aspoň trochu, nie? Bla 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 bla. Ja som prišiel naspäť a ja si prišiel naspäť. Ja a ty sme stvorené duše. Vidíte, Šiboje, ona... Why? Proste ja taká, že Zabijam why? vlka, ti poviem. Žrala som mäso surové. Ide na mňa ďalší vlk. Zožrala som ďalšie patapím, mäso. tralaleru, tralehne mne šibe. Mám tebe v čibe. Á, čo tu robí alfa vlk? A som hladná. Ja na konci mapy. Som dostala dubu sekeru. Nie, vedel, že už ju mám. Čo tu robí posratý alfa vlk? A čo tu robia? Lebo ja som tam, kde sú normálni vlci, ale nie ich tu asi 10. Wow. Že what? Why? Ja zdechnem na toho. Ja ťa zaškrtím. Podľa mňa sú tu alfa vlci oveľa rýchlejšie. Že why? Prečo? Prečo by ste to robili? Vidíš, preto sa nestíham nážrať ani takto. Ja mám tu, som tu nechala veci na kropku. Mám 32 oného, takže idem sekať drevo. Ja som našla kôpku so drevom. Jej, to je zábavné. berem. To je veľmi zábavné. To proste sekanie dreva, to je proste otroctvo pre nás. Áno. To je otrok, to je pre... Čo to robí to vytiaľ, pavúk? No vidíš, také to je zle. Je proste... Ty si ho tam dala. Som prirovne, ty si tam dala alfavúka. Hehehe. Mu naháňal vlk, som ho vôbec nevidela. Dobre, nestarám sa. Čierny je, tak čo čakáš? Ja si tu Mám dve uzberám. kanistery a 2 kamene. Super. Treba 2 kameň! Chlídek, chlídek, dobre. Ešte tak drev. No, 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 no. Ja sa pani sa ujíma, jebe na čo iné, majte sa. Proč? Nebože majte, ja idem hľadať čo iné. Podám Sofínke dajaké hlúposti, ktoré mám. Mne sa páči, tu máš bandáše. Jedlo. Tu mám všetko, čo mám. Maj sa. Bye. Goodbye. Good boy. Davida poduším. Ok, to už vyskúša, už tam není. Ona. Ale furt tu je. Why? Čo on tu si? Seko sa tam to. Lebo
mě zrušila kam. Wow. Môžeme kúpiť robí crafting. Teraz môžeme kúpiť crockpot. Yes! Nie. Lebo to sa nemôže vykraftiť len tak. Jeme, pretože sa. Jak? Kde? Teda do kinoskály napríklad. Ideme von, Sofia. No a čo, budem vonku. Tak čaute, proste na budúce splním ten quest. Takže bye bye.